Zahajujem dnešné 36. obecné zastupiteľstvo. Počet prítomných poslancov je 8. Ospravedlňujem sa Dušan Hudec. Z uvedeného dôvodu je obecné zastupiteľstvo vyznačenia schopné. Ako overovateľku zápisnice určujem Martinu Sikorovú. Zapisovateľku teda. A je tu prítomná aj účtovníčka obce, Mária Zdrachovcová. Prečítam vám program dnešného zasadnutia obecného zastupiteľstva. Bod číslo 1 je odpovedenie, bod číslo 2 je kontrola plnenia uznesenia a odpovede na dotyky poslancov, ktorí vchádzajú do zastupiteľstva zastupiteľstva. Bod číslo 3 odpovede na dotyky obyvateľov obce, ktorí vchádzajú do zastupiteľstva zastupiteľstva. Bod číslo 4 je schválenie povestu starostu, určené volebného obvodu a počtu poslancov okolo Z na funkčné obdobie rokov 2022 až 2024. Bod číslo 5 je záverečný účet obce a rozpočtové hospodárenie za rok 2021. Návrh a stanovisko hlavného kontrolóra obce k záverečnému účtu. Bod číslo 6 je návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce na druhý polrok roku 2022. Bod číslo 7 je pošta, to je žiadosť o odkúpenie časti obecného pozemku Josefa Machatu. Bod číslo 8 je rôzne, bod číslo 9 je záver. Takže obecné zastupiteľstvo v Polskom svetom Jure Solovej programu prokovaného obecného zastupiteľstva v Polskom svetom Jure Polaného dňa 28.6.2022, tak ako bolo prečítané, to je za. 8 poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Chce niekto doplniť z poslancov program? Nie. Tak pristúpime k bodu číslo 2, to je kontrola plnenia uznesenia a odpovede na dotyky poslancov z predchádzajúceho zasadnutia. Aha, veľa potrebia, takže to sme preskočili. Do návrhovej komisie odporúčam ulicu Uhrovú, teda navrhujem Martu Gronkovičovú. Obecné zastupiteľstvo Božskom svetom Jure Slavovej za členom návrhovej komisie ulicu Uhrovú a Martu Gronkovičovú, kto je za? 8 poslancov za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďalej za overovateľov zápisnice navrhujem Branislava Baláža a Zuzku Obernáverovú. Obecné zastupiteľstvo Božskom svetom Jure Slavovej za overovateľov zápisnice Branislava Baláža a Zuzanu Obernáverovú, kto je za? 8 poslancov za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Takže pristúpime k tomu bodu číslo 2, to je kontrola plnenia uznesenia. Kontrola plnenia uznesenia bola vykonaná dňa 21. júna 2022. Uznesenie číslo 240/2020 vyjadrenie vlastníkov dotknutých pozemkov parcel číslo 121/1 a 123/1 v evidencii. Uznesenie číslo 447/2022 schválenie zámeru prenájmu pozemku pre umiestnenie Redboxu od žiadateľa Parketa Slovakia SRO splnené. Uznesenie číslo 450/2022 program rokovania obecného zastupiteľstva. Ďalej máme uznesenie číslo 451/2022 schválenie členov návrhovej komisie. Z členov návrhovej komisie bolo Marta Bankovičová, Zuzana Bernáverová. Uznesenie číslo 452/2022 schválenie overovateľov zápisnice, overovateľom zápisnice po Peter Vlk a magister Jozef Baláš. Uznesenie číslo 453/2022 kontrola plnenia
zasadnutie obecného zastupiteľstva. Ďalej uznesenie číslo 454/2022, zmena rozpočtu číslo 3/2022, stanovisko hlavného kontrolóra obce k návrhu zmeny rozpočtu číslo 3/2022. Uznesenie číslo 455/2022, zmena rozpočtu číslo 3. Uznesenie číslo 456/2022, zmena rozpočtu číslo 3. Pomeno 2002, opätovné hlasovanie s upraveným textom uznesenia, toto bolo splnené. Uznesenie číslo 457/2022, návrh štatútu obce Borských Svätý Jur, toto bolo splnené. Uznesenie číslo 458/2022, návrh všeobecne záväzné nariadenia obce číslo 1/2022, o určení ceny za prenájom a predaj pozemkov, postupy prevody pozemkov vlastníctva obce, toto bolo splnené. Uznesenie číslo 459/2022, správa nezávislého auditora, auditu účtovnej závie, vyskáčené 1.12.2021, splnené. Uznesenie číslo 460/2022, správa o hospodárení škôl a školských zariadení za rok 2021, bolo splnené. Uznesenie číslo 461/2022, schválený prenájom pozemku pre umiestnenie zetkovcu žiadateľa Parketa Slovakia SRO, bolo splnené. Uznesenie číslo 462/2022, zmena termínu zasadnutia OZ, bolo splnené. Uznesenie číslo 463/2022, žiadosť o schválení investičného zámeru fotovoltaika Right Power AS, toto bolo splnené. Takže z kontroly prijatých uznesení národným tie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie národnú kontrolu plnenia uznesení s tým, že v evidencii zostáva uznesenie číslo 240/2020. To je za toto. 8 poslancov bolo za, proti nikto sa nebolo. Dobre, takže pristúpime k bodu číslo 4. Schválenie úžasku starostu, určenie voľného obvodu a počtu poslancov pozrieť na určenie obvodu 2022 až 2024. Predseda Národnej rady Slovenskej republiky vyhlásil voľby do orgánov obcí na 29. októbra, októbra 2022. Z toho vyplývajú obce povinnosti, pretože musí schváliť počet poslancov na ďalšie funkčné obdobie, ďalej plat starostu a obvod, koľko obvodov bude volebný v rámci obce. Takže v rámci počtu poslancov bolo doteraz poslancov 9. Máme tu jeden návrh, aby sa to kvórum znížilo v rámci zákona na 7 poslancov. Tento návrh podala poslankyňa Marta Tomkovičová, tak určite sa vyjadrili poslanci, že to má nejaký návrh. Či s tým súhlasí, alebo teda chcete zachovať sa 9 poslancov? Ja som navrhla 7 a ja si myslím, že to potrebuje odložiť. Pokiaľ je 9 a plnia niečo, tak aj 7 vyplnilo niečo. Ide tu aj o finančnú úsporu 1, nie veľkú, ale aspoň niečo. A z druhej strany si myslím, že pokiaľ bude aj 7 poslancov aktívnych a budú
komisie, ktoré budú riešiť problémy občanov a obce, nevidím to problém. To je môj názor, samozrejme. Čiže či je 7 alebo 9, záleží na aktivite poslancov, ktoré sa bol. Ja si myslím, pokazujem na finančnú úsporu. Dvaja poslanci stojí ročne obec 200 eur. To znamená, na finančnej úspore tu nejaká rečia nemôže byť. Raz 4 roky. Dobre, raz 4 roky. To je 4 krát 2 a 8. Ale ďalšia vec, či menej poslancov, tým sa zúžuje objekty. Znamená, ja som za to, aby sa zachoval krajší počet, to znamená 9 poslancov. Tie dva názory navyše, ktoré tu budú, určite nie sú na zavodenie a sú to. Takže to je môj názor, ja som teraz za 9 poslancov, tak ako je v súčasný stav.
Národnej rady číslo 369 v 1992 o obecnom riadení z neskôrších predpisov a celé následujúce volebné obdobie rokov 2022-2026 počet poslancov obecného zastupiteľstva obce Božský Svätý Juraj v počte 9. Kto je za? Je niekto proti? Alebo sa zdržal? Takže jeden poslanec sa zdržal, jedna poslankyňa je proti. Ostatní to vzdali. Čiže návrh bol schválený v počte 9 poslancov. Ktoré boli poskytnuté v predchádzajúcom rozpočtovom roku.
98 585,63, a to na prenesený výkon v oblasti školstva v sume 21 431,93, nevyčerpané správne do štátneho rozpočtu 11 263,20, nevyčerpané transfer na teoretičný vo výši 64 000, nevyčerpané dopravné kredity Skupova vo výši 1884,50, nevyčerpané prostriedky z fondu prevádzky údržby a oprav vo výške 7 719,20 eur. Ide iba o ročný vklad, nie o dostatok na dlhšie šoferba. A príjem na stranné prijaté v škole vo výške 2 971 eur. Čiže prevýšok hospodárenia sa použije na tvorbu rezervného fondu v sume 37 969,67 eur, to je finančného hospodárenia, a zostatok finančných operácií je prebytok vo výške 14 424,91 eur. Takže ja som teda poprosila stanovisko hlavného kontrolóra, ktoré nám bolo doručené, bolo vám doručená aj moja reakcia na to. Ja som k tomu teda vyjadrala, že budem zverejniť. Ďakujem, že súdnište obce za predĺžený návrh, záležené úplne. Má niekto z poslancov, chce si niečo spýtať? Ešte mu nie je jasné. Mohli sme počkať, keď pán kontrolor povie svoje stanovisko, až potom by sme sa mohli vyjadriť. No však, ale ešte sa aj teda, že predĺžila návrh, tak dobre, takže postavili ste kontrolora, dobre. Takže poprosím pána hlavného kontrolora. Ďakujem za slovo. Nebudem to celé čítať, je to obsiahlejší materiál. Snažím sa za to nejako súcnúť do záveru, tak prečítam ten záver. Takže obec Bolský Svätý Jur v roku 2021 hospodárila podľa schváleného rozpočtu a údaje o rozpočtovom hospodárení súhrne spracovala do záverečného účtu. Návrh záverečného účtu obce Bolský Svätý Jur za rok 2021 je spracovaný v súlade s príslušnými ustanoveniami paragrafu 16 a 16 odstavec 5 zákona 583/2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Návrh záverečného účtu bol zverejnený v súlade s paragrafom 9 odstavec 2 zákona 369/1995 o obecnom znení neskorších predpisov a paragrafu 16 odstavec 9 zákona 583/2004 zbierky zákonov zverejnený na úradnej tabuli a webovom sídle, ale v zmysle paragrafu 34 zákona 305/2013 o e-governmente nie je zverejnený na elektronickej úradnej tabuli suet.slovensko.sk. Obec v zmysle zákona požiadala o overenie účtovnej závierky za rok 2021 auditorom správy a auditora sa však uvádza, že auditor správu obce nemal k dispozícii, preto sa v správe auditu nevyjadril k tomu, či informácie uvedené vo správe zostavenej za rok 2021 sú v súlade s účtovnou závierkou za daný rok či výročná správa obsahuje informácie podľa zákona o účtovníctve. Až po predĺžení výročnej správy sa auditor vyjadril k tomu, či zistil významné nesprávnosti vo výročnej správe. To som ocitoval jeho znenie, toho auditora. Není to moje. Obec v rámci možností schváleného rozpočtu 2021 zabezpečila výkon základných samosprávnych funkcií obce aj funkcií, ktoré vyplývajú z preneseného výkonu štátnej správy. V zmysle paragrafu 16 odstavec 2 zákona číslo 583/2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy obec finančne usporiadala svoje hospodárenie vrátane finančných vzťahov s riadeným alebo založeným právnickým osobám, ako osobám, ktorý poskytla prostriedky z rozpočtu a takže usporiadala finančné vzťahy k štátnemu rozpočtu. Všetko je to tam rozpísané, tabulky sú to uvedené. Ja to len zhrniem výsledok hospodárenia obce, tak ako bol povedaný, ja som tie položky zrátal, to bol celkový prebytok, či z tých finančných operácií, alebo z tých dostatkových financí. 52 394,58. To boli tie formálne stránky, ešte tu obec v záverečnom účte.
ešte navrhuje celý prebytok rozpočtu použiť na tvorbu rezervného fondu. V podstate tým, že máme len jeden fond, tak nám iné ani neostáva. Takže tomu som sa nejako moc nevyjadroval pri súčasnej inflácii, nevidím moc význam, aby sa peniaze držali na účtoch, ale to je len môj názor. Vzhľadom na zistené, potom tam boli ďalšie, sa to, ktorý som dostal potom správy, už som sa ďalej s tým nezapodieval, skončil som u druhej. Zistil som tam rôzne nezrovnalosti s predloženým záverečným účtom, ako chybné uvedenia na tom, chybné texty, rozdiel uvádzaných sumách, ako aj pri použití rovnakého termínu, uvedenie odlišných súm s podstatným rozdielom, uvedenie rozdielných údajov pri schválenom účte v roku 2021 a údajov v záverečnom účte, v niektorých prípadoch vyrátané zlé percento plnenia, rozdielnosť údajov v predložených podkladoch od jednotlivých oddelených úradov, úradu chýbajúce konštatovanie o splnení, nesplnení určitých podmienok, nedodržanie podmienok pri disponovaní s prostriedkami rezervného fondu v roku 2021, nedodržanie postupu v súvislosti so živnostenským oprávnením. To som len tak zhrnul, je to tam rozpisované, odporúčam obecnému zastupiteľstvu Borský Svätý Jur. Podľa paragrafu 16 odstavec 10 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy uzatvoriť prerokovanie návrhu záverečného účtu obce za rok 2021 výrokom, celoročné hospodárenie sa schváluje s výhradami. Ďakujem. Ďakujem hlavnému kontrolóru obce za predloženú správu. Poprosím teda poslancov, aby sa pýtali. Vyjadrím sa k tomuto. Neviem, pán Pačutová, vy ste nejako reagovali na správu pána kontrolora? Ja som reagoval na správu pána kontrolora a čo si poslal pána starosta. Pretože ja som to konzernil. Nekomunikoval som, nepýtal sa, ja som pánu kontrolora. Prečo sa nám ešte pýtať? Tak ja som to neriešila. Ja som tú správu dostala od pána. To nebola otázka, od koho si to dostala, či ste nejaká... Nedostala. Ono totiž ide o to, že takáto vec by sa mala samozrejme vydiskutovať predovšetky medzi vami. To je jasné, pretože my sme či chceme alebo nechceme lajci, aj v tomto smere. Ale môžem povedať jednu vec. Ja som si to prečítal aj celú túto vašu ten celý záverečný účet, už čo tu 27. poradí, mám ich všetky obložené, takže mohol som si to porovnať, toto. Tu ide o dve veci základné. Jedna vec je tá, že môžu sa tam, alebo vysvítujú sa tam matematické chyby. To áno. Môže sa stať pri tom množstve, tentokrát to má 19 strán, myslím, že to je rekordný počet. Pochopiteľne, že môže sa to stať, aj keď takéto veci by to nemalo byť takto. Ja viem, ale to percenta sa opravila, aby som poslal, ale ešte neboli týždeň. Môže sa to stať, pochopiteľne. Toto nie je rozhodujúce. Ďalej, tam som si všimol jednu vec pri tom fonde oprav. Ja si pamätám, že v roku 2015 po výmene poslaneckého zboru, keď nás teda už bolo konečne 5, tak som tam navrhol, aby sme zaviedli tento fond, aby sme nemuseli v jednotlivých kapitolách hľadať všelijaké peniaze na to alebo hento, niečo, že potrebovali spraviť, tak inšie sa nerobil, len sa vyhľadávali, odkiaľ by sme tie peniaze vzali. To bolo pravidelné, takéto niečo. Tak som vtedy navrhol, aby sa uzatvoril, založil tento fond a z neho by sme v prípade potreby mohli tie peniaze brať. No, myslím, že chvíľu to išlo, ale potom už to zase nešlo. Všimol som si, že máme nejaký osobitný účet. Tomu nerozumiem. Pán Kovík, samozrejme. No, pri rezervnom fonde, áno. Ale máme na ten fond opravdu, aby si všetko rozumiem. Ne, tam bola totiž to zmienka potom pri reakcii pána kontrolora na tento bod. No, to, čo sa týka porušenia pravidel pri čerpaní rezervného fondu. Áno, tam je jeden zákon a taký, že pokiaľ tá obec sa vyskytne,
vyskytne, alebo bude sa nachádzať v nejakom kritickom položení, v našom prípade to bol školský projekt. Tam sme veľa možností nemali. My sme mali jedinú možnosť, a síce takú, že odniekiaľ zobrať peniaze a tie, proste tú čiastku, ktorá bola veľmi vysoká, museli sme ju odniekať za nejakým spôsobom zaplatiť. Áno, je to svojím spôsobom porušenie určitého zákona, ale bola tam iná možnosť, aby sme neboli penalizovaní v strašnej výške. Ja neviem. Zase, dá sa povedať, to je tomu na vine. Toto už tu bolo. Toto už, to nemá zmysel pokračovať v tomto ďalej. Takže, tam by som celkom hneď, nech si to nevyťahoval celkom hore. Iná sa to nedá. Dobre, ale ja sa teraz popýtam na jednu vec. Ako občan, ani nie ako poslanec. Niečo tu aj pre týchto ľudí, ktorí sú tu. Na konci roku 2021, alebo teda, alebo na začiatku 2022, sme mali v rezervnom fonde 171 tisíc eur. Potom sme asi tak pol roka počúvali, že nemáme ani na výplatu. To bola bežná reč, áno. Žiadali sme do školy tak, potrebovali sme niečo, proste nebolo. A keď si teraz prečítal, keď som si prečítal stav rezervného fondu 31. decembra 2021, teda rok, tak ten fond je vyšší o 100 tisíc. To znamená, že my ešte pred mesiacom, teda pán zastupujúci starosta, jak si by odpovedal na tú otázku, aká je finančná situácia, tak pred mesiacom, aby bolo jasné, sme mali stále týchto 271 tisíc plus 85 tisíc na bežnom účte. Teda mali sme 350 tisíc. Pomerne slušná suma. Dobre, je to možné, že všeličo nám vrátili, ale v takej výše. A nechcem to tam čítať, ja som to tam čítal, jak si som to nedokázal v tomto. A hrabal som sa v tom dosť dlho. Tak neviem, či sme takí vynikajúci hospodári, alebo sme nič nerobili. Môžete, povinne môžete. Podľa záverečného účtu až prišli. Konečne prišli prezentáci.
na banku, na bežný účet a s tým ste disponovali a toho ste platili faktúru. Ja hovorím trošku o niečom inom, ja hovorím ako občan teraz, že my sme mali tam fúru peňazí. Nemali, pán Kalaš, faktúre boli ukradené. Ale dobre, ale na konci roka sme mali 271 tisíc podľa tejto správy. Áno, vtedy koniec prišiel. A minulý mesiac boli zase. Ešte. Alebo ešte teda bol. Ale tam idú peniaze len raz ročne. Tam nechodia každý mesiac, tie peniaze sa tam prenášali preto, lebo ten účet nebol vytvorený. Lebo podľa zákona sa hovorí, že je to obligatórny, musí byť vytvorený, ale poslanci rozhodujú o jeho použití. V poriadku. A to je to spomené. Keď sme voľačo chceli, tak teda nemali sme peniaze. Ale to sa môže len, tam je napísané kapitálové výdavky sa z toho uhrádzajú, z tohoto rezervného. Nemôžete použiť na vás čo? A bežne sa to nedá použiť. To je v rozpore so zákonom a tam som, neviem, či som to aj vypísal, len keď vznikne mimoriadná situácia alebo na úhradu záväzkov, ktoré vznikli predchádzajúcom rozpočtovom. Tak potom prečo tie peniaze nepresunieme niekde inde, aby sme ich mohli použiť? Nemôžu sa, lebo to je obligatórne zo zákona, vám hovorí, že musí byť vytvorený a musia tam tie finančné prostriedky byť a podliehajú vám, zastupiteľstvu, vy rozhodnete, áno, treba stretnem, treba... No. Kapitálový výdavok niečo robiť, tak sa z toho zoberú peniaze. Ale len do 31. augusta. Áno, nemôže. 31. dní, to sú 31. A potom už ďalej sa nemôže, lebo by sa zvyšovalo zadlženosť obce. Tam už môžeme od augusta, už môžeme presúvať len v rámci rozpočtu. Ešte tam bola žiaľa, asi to prechádza, že rozpráva, že žiaľa sa vytvorí iný fond, ale či sa vytvorí aj iný fond, tí fondy sú stále viazané na kapitálové výdavky. To znamená, že síce peniaze máme, ale na nič nám nie sú. No sú. A na čo? Kanalizáciu, čističku. Aha. Ale nie na bežné výdavky, to je... Ja rozumiem, ale proste sa nedajú presunúť v žiadnom prípade. Nie. Tak keď budeme ich tu naskladovať. Nedajú. Tak potom tam prečo... Alebo na havári. Dobre, a prečo teda zase dávame všetko do rezervného fondu? Ja som tam dávam. 10% sa dáva. Ale pán Hováč, keď to bude aj fond opravy a údržby, zase by to môžete znova ísť na kapitálové. To je otázka pomenovania, tam iný, to nemá význam. To je otázka pomenovania. Použiť stále ísť na kapitálové. Takže my s nimi nepohneme. Pohneme. A čím? A keď sa nebude sa robiť nejaký projekt, tak treba na projekt ťahnuť po nejazdu. No, môžem sa ja k tomu niečo opýtať? Diadne sa. A to akože tých 15 rokov alebo 30 rokov, čo ja tu
nižšie mzdy a boli v podstate nižšie energie. Minulý rok ste nám sekli peniaze, dávate nám 15 000 mesačne. Ja som vás upozornila, že platy na originálkach sú 15 400. Čiže vy nám nedávate ani námzdy. Uvedomujete si to? O 100% vyšli vyššie energie. A z čoho to vy máme platiť? Ja som sa možno vyjadril, že peniaze budú, ale ja som o tých odmenách vôbec nevedel, že budú, že ich budeme musieť ale vyplatiť, pánu, lebo to nehali úplne na poslednú možnú chvíľu. Vy ste nám nedali 5000 za viac. Vy ste nám dali 7200 plus 5200 na tie odmeny zo zákona, ale to je v rámci tých 20 000. My máme robiť teraz odpad na druhej strane školy, lebo je tam problém s kanalizáciou, bohužiaľ aj na druhej strane. A to máme z čoho financovať? Tak potom zrúste školu alebo zrúste školský klub. A uvidíme, čo povedia ľudia vyššie. O to som sa pýtala na poradne, že sme slúbili, že upravi rozpočtu. Brali sme z iného zase, aby sme zaplatili hento. Ja som tiež nepredpokladal, mne nechodí správa na stôl, že čo všetko sa ešte bude odmýto, ale musia povedať. A ešte sa opýtam, v marci dostalo obec dofinancovanie za minulý rok? V marci dostalo dofinancovanie výnos dane, to bude môcť. Však na výnos dane sa pýtam, ja som na toto pýtam. Áno, výnos dane. A môže sa opýtať, aká výška bola to dofinancovanie? Nie, tak to lebo 40% z toho je tiež dofinancovanie školy. Takže dostane obec menej z podielových daní.
Tým pádom sa nevytvorili rezervy.
Keď sa robí rozpočet, určite sa do niektorých položiek dajú schovať výdavky, ktoré by sa v rámci rozpočtu dali potom presúvať. Ale ku koncu roka to bolo naozaj tak, že som vám to čítal, že sme tam naškrabali, aby sme splnili aspoň do konca roka ten limit, čo tam má byť. Rozumiete? Čiže preto tam išli všetky tie peniaze. Raz musíme to zastaviť a odniekať sa odraziť. Tak hľadajme riešenia, nechoďme do extrémov vrušovania. Skúďme to nejako vykryť, treba sa hľadať, či v niektorých tých položkách, ja o tom nemám úplný prehľad, čo je všetko poplatené, alebo nie, to nikto nehlási, lebo nemusí, tak treba sa s ekonomkou, kde by vedela nájsť tie peniaze, aj hľadajme na tie opravy, požiadajte si, dajte predbežný rozpis a nech sa to dá z tých kapitálových, ale len do konca augusta. No nie je do konca augusta, pán Drupa, ja som to zaplatila tú jednu časť. Viete, dokiaľ na prinesené kompetencie dochádzali peniaze v optimálnej výške, tak sme to protizákonne upozorňujem, protizákonne ste... Ale ďalšiu opravu, čo ste povedala. Financovala z originálnych kompetencií, ale teraz na prinesené kompetencie dostáva z originácie, ak ste to mohla robiť. Toto je problém. Toto je problém. Tu už prinesené kompetencie nebudú zastrešovať originálne kompetencie, pretože ich nemáme v takej výške. A nehľadajte balansne, hľadajte ešte teraz nejakú... Ja som povedal do konca augusta, nie v augusta. Nie, nie do konca augusta. Ale pozor, vlastne si rozpis teraz už nebude zastupiteľstvo. No ale pán Zopa, ale toto je váš problém, vy o tom to viete. Ja tú druhú stranu kanalizácie, na ktorú budem napríklad potrebovať okolo 4 tisíc, neviem presne, budem potrebovať už možno tento alebo budúci týždeň. No, ešte by to musí byť zastupiteľstvo, musia sa zmeniť rozpočtu musia predložiť, musí sa k tomu vyjadriť, či to je treba, a potom sa to musí spraviť. Za 4 dní nespraviť. Za 4 dní? No tak. Ale prečo to neurobíte teraz? Veď na kapitálkach máte 350 tisíc. Lebo nebolo dáno návrh na zmenu rozpočtu. Nebola dáno na výška. Ale vy ste vedeli o tom, že škole dožijete ešte 8 tisíc, ktoré ste spravili vo februári. Prečo ste s tým vypracovali? Teraz sa bavíme o tých kapitálových návrhoch opravy. Ja neviem, pokiaľ máte brať peniaze na originálne kompetencie, teda keď hovoríte, že vy ho zbraní máte vyšší. Mne sa nezdá, že by bol vyšší. Ale ja opasím. Už tak potom ten by vypadol. Ale zatiaľ nie je vyšší, je? Ale my nemôžeme... V tomto momente... ...to sú tíme peniaze. Teraz máme prie, ale od juhla už vydaj nebude. To je sovka. Jak že nebude? Však sú vyššie ceny? Ja sú pokladky, však sú vyššie ceny. Však sú vyššie, jak že nebude? Ľudia. Ja sa opýtam na jednu vec. Nerozhodujú o týchto veciach poslanci? Náhodou. Lebo vidím, že tu sedíme, pravda. Neviem, či to porozumiete, čo sa tu deje teraz momentálne. My sme si počítali, že to takto dopadne. To je jasné. Takže, rozhodujú to poslanci, alebo nie, už sú také veci upadli, že neboli návrhy, alebo schválujeme všetko my. Zatiaľ, pokiaľ tu ešte sme. Tak čo by som dal návrh, že obec v priebehu týždňa doplatí 8 tisíc eur pre školu, aby mohlo pokračovať ďalej chod školy. Napríklad. A bude vašou úlohou tých 8 tisíc niekde nájsť, keď ich zase nemôžeme nájsť. Celkom kľudne. Na čo sme tu? Ste oboznámení so situáciou. Pokiaľ kolegyne, kolegovia si myslíte, že obec nemá inú možnosť, len tie peniaze nám nedá, prosím. My sa zbalíme, pôjdeme preč, tam to zabalíme takisto vo štvrtok a bude to vybavené. Rodičom oznámime, že volače rušíme a hotovo. A môžete to v rámci krízovej situácie predať? Veľmi jednoducho. Toto sme už zašli v 90. rokoch, takéto niečo. My museli odísť do zastupiteľstva, ale teraz sme v inej pozícii o volačo. Pretože obec je zodpovedná za školu, len tak mimochodom. A keby tu nebola škola, tak tá obec už nemá vôbec nič, keď už hovoríme. Máme tu, ja neviem, 350 či 250 tisíc, a čo sme urobili? Jaký projekt? Koľko máme už postavených čističiek? Však už sedím, ja neviem, posledných 16 rokov sme na každom druhom zastupiteľstve postavili jednu čističku. A keby som sa úplne sprostne ešte opýtal, ale radšej nebudem už vyrývať. Stačí toto. Takže si rozmyslite, čo
čo s tým? My sme vás oboznámili so situáciou, vychádzali sme z toho, že tých 20 tisíc dostaneme, mali sme ich dostať v apríli, nedostali sme, vieme o tom, že obec mala bola dofinancovaná v podielových daniach, pani Fačkovcová má názor, že nám dala dosť, ja si to nemyslím, toto, ale dobre. Tak, dobre, ale tak, potom ale z toho 40% nám dajte, alebo ten váš koeficient. Pretože, že odrovne, ja vám hovorím to, čo platí. Či vám dajú aj tých 270, ja vám nerozumiem. No dobre, ale ja potrebujem, preste, my potrebujeme 8 tisíc legálne. Tak, nie si najpoznačne, ja vám nezajím k tomu, ja vám nezajím, že financovanie si každý najpoznačne. Akože občan, hej, teraz sa rieši. Keď pán zástupca zvolala tie porady, koľko vás tam dojde? Musí to rušiť, lebo nedojde nikto. Tak už teda nevidíme stranu, chybu len ale úho. A že to zanedbáva, nezanedbáva, to máme fúra rozhodnú, lebo tam ostalo kopec toho, ale keď zvolá poradu, nemôže nikto. Pán Drupa, na tej porade k tomuto problému sme boli, som bola a ja som tam sedela. Pán Drupa, to sa na to. Dopadlo to presne tak, jak teraz. Tak načo sú tie sedenia potom tu? Načo to je? Nie, na každej porade podľa môjho názoru sa musí všetko vyriešiť. Ale keď to zvolá, príde a snažím sa. Príde na 4, na 5, na 6 to vyrieši. Teraz posunú. Ja dávam furt tomu šancu. Treba to vyskúšať. Ale keď dá a nikto nepríde a musí rušiť. A potom zase sa hovorí, že situácia není rovnaká. Tu treba z obidvoch strán aj strop prísť. Ja si tak, ako som hovoril na začiatku, navrhujem, stretnete zainteresovaní. Nie, ja chcem, aby sa to vyriešilo teraz. Teraz, lebo to na čo stretnete? Technicky vám poviem, v zmysle zákona mám dodržiavať na zákonnosť. Povedzte mi, z ktorej položky, aby som sa k tomu vedel vyjadriť, či áno. Nebol preto, že koľko je vyvesený ten plán, teda návrh zasadnutia. Dva týždne bol vyvesený koľko? Prišli pripomienky, chceli ste niekto s občanom, s poslancom doplniť nejaký bod? Nechceli, nikto nič nepošle. Potom sem príde a momenti, môžem, dovolíte mi prosím vás, keď už som sa rozbehol. Neprišli žiadne pripomienky, doplniť bod programu, toto, ako sa to bude riešiť. Viem, že tu na bolo, lebo tiež som nemal moc času, aj som cestoval a hovoril, či môžem dojsť, ja som slúbil, že dojdem. Nakoniec sa to rušilo, lebo nikto nedošiel. Ale veď mne ste povedali, keď som chcela poslať tretiu žiadosť k tomuto problému, aby som nedosielala, že prestačia. Máte pravdu, ale ja som povedal, ale ja som nevedel, že budeme musieť nájsť ďalších 15 tisíc na tie odmeny. Lebo tu sa všetko robí na poslednú, či uvedomte, všetko sa tu robí na poslednú, to nie je môj problém. Nechápeme sa, my sme museli nájsť v našom rozpočte, lebo trebalo to dať aj tým pracovníkom na úrade. Ja hovorím o tomto, nie z tých vašich. Moment. Ja hovorím o celkovom, z toho balíku, čo tam máme, teraz by sme museli nájsť aj tie ostatné. Ja som nevedel, že oni to nehávajú na poslednú chvíľu, lebo všetko sa to tak robí, lebo to bolo zvyknuté. To je zvyk, je železná košela. A si uvedomte, všetko sa robí na poslednú chvíľu. Ale táto škola nie je na poslednú chvíľu. Ja som po škole hovorila už v novembri o tomto istom probléme. Vtedy ste mi povedali, že obec nemá peniaze, ja som to akceptovala a ešte som povedala, že dobre, že nejako to dokopeme. Neha som presne... Nechajte sa sem ja dohovoriť. Aj sa to stalo vďaka optimálnej finančnej situácii na prevýstených kompetenciách sme potiahli originálne kompetencie. Tak toto bolo. Potom bolo sedenie, kde som sa zúčastnila a ja to už bolo, ale druhý alebo tretí krát, čo sa o tom hovorilo ešte medzi tým na zastupiteľstve, bolo to stále o tom istom. Tam ste mi povedali, nedávajte znovu žiadosť, tie dve žiadosti stačia. V telefonickom rozhovore ste mi povedali, v marci alebo či vo februári, či keď to bolo, peniaze dostanete v apríli. Vydržíte ešte toľko? Toto ste sa ma opýtali. Povedala som, že áno. Doteraz sme dostali 12 tisíc, už je 400, chýba nám 8 tisíc. To je nám to hlavne. No, ale prvý
základný fakt, že sa dostal. Ale si uvedomte, že idem vám teraz povedať, keď mám výpisy z tých účtov, z toho bežného účtu. Okolo 40 potrebuje obec, aby mesačne fungovala, 20 sa predsúva v škole, asi približne. Milím sa, alebo nie? Dobre, nie, ja myslím tak všeobecne. Na obce potrebujeme 45 000. No, ja len technicky vám to chcem vysvetliť aj v minulom roku, keď mám pred sebou ten výpis toho účtu a poviem vám, že 31.8. sme mali 56 000, tak nebolo na, len na kon obce, rozumiete? Teraz povedala približne 40, tam ostáva 16. Potom keď ďalší mesiac, 39. 70 000, zase nebola plná suma, ktorá tam mala byť, áno? Aby pomohlo to. Ďalší je 10, 76 a z toho sa ešte prevázalo na ten účet, aby sa to vykrylo, lebo nebol spravený ten fond, jak to malo byť. Pochopte sa, preto vám hovorím, že tie peniaze nebolo, lebo sa vykrývalo nutne, čo bolo. Ja nemôžem na to, že tu sa šafárilo celé roky, 125 000 odišlo na dreve a iné peniaze sa, keby tie peniaze boli, ja vám ich dám, to je jedno, ja sa tu neviem s vami. Ale tu mám výpisy z účtu, že každý mesiac tu na 30.11. 51 000. Není ani na to tých bežných, aby odišlo vám a obce. Čiže obec niečo musela odišlo. Ale to sú kapitály. No ale tak si môžeš poprosiť, poprosím vás, vyriešte to takto. Jak povedal Juraj, po zastupiteľstve zasadneme. Aby to bolo aj v súhľade teraz, po zastupiteľstve sa zasadne. Pokiaľ sa nájdu, bude mimoriadne zastupiteľstvo, kde sa to schváli. Aby to bolo v súhľade so zákonom. Ale vy to dlhodobo upozorňuje na to, že nemá dostatočné a dobré správy
správne financovanie. Mne to príde trošku schizofrenické, že teraz matka utočí na svoju dceru spoločnosť, že skrátka ako to je tvoj problém, keď tá materská spoločnosť, ten hlavný investor, musí nájsť tie peniaze, aby tá dcerská spoločnosť fungovala. Alebo teda ju uzavrie, alebo obmedzí jej činnosť. To je ako bežný model. Ak sa mýlim, tak má vedieť z toho, že to má fungovať nejako inak. Ale ja si myslím, že to je skrátka nejaká systémová chyba a musí sa to riešiť koncepčne, pretože to, že či pani riaditeľka dostane nejakých 8 alebo 20 tisíc, to nie je riešenie do budúcna, to nie je dlhodobé riešenie, to takto to bude, môže byť na každom obecnom zastupiteľstve, že ona tu bude plakať a bude tu kričať a rozčulovať sa. Ja úplne chápem tie emócie, ja si dokážem predstaviť, že keďže dlhé roky takto vykrývam a látam z toho, tak ja som už z toho na nervy. Takže ja dokážem pochopiť aj tieto emócie, dokážem pochopiť aj pani Fačkovcovú, pretože ona je iba ten, kto je mu povedia, čo má urobiť a ona to skrátka urobí. Ale tu skrátka je, musíme si uvedomiť, že tu je systémová chyba a je potrebné vyriešiť cez systémovú chybu a nie chybu toho, že či bolo presunutých 5, 8, 20 tisíc alebo nie. Len toľko môj názor. A to bolo dlhoročne zanedbávané a to sa nedá všetko spraviť za mesiac, za dva. Jedna vec sú dohody, ktoré sa majú plniť, to je alfa omega. Druhá vec je naozaj dlhoročné nekonanie, nefunkčnosť, dezorganizácia vo všetkých oblastiach, jednoducho bohužiaľ je to tak. Ale zase treba aj to pochopenie, teraz hovorím, nehrobíme to, po zastupiteľstve sa dohodneme. Brani, máš pravdu, ale tak ako hovoril kontrolor, ten rozpočet na tento rok bol úplne čistý a s takými vecmi tam rátane nebolo, tak my teraz to rozpočet musíme nájsť, lebo nám nikto nenafúkol. Nikto nám neposlal viacej peniazy, jak nás bolo predpokladané, skôr nám chcú dať ešte menej. Áno, 80 eur na rok. Ešte raz, neber si to nikto ako nejaký útok na niekoho, na zástupcu starostu, jasne, na poslancov, alebo na niekoho, na pani riaditeľku, na pani účtovníčku. Ja len sa snažím ako občan si utriediť tie myšlenky, že či to správne chápem. A keď, ak to tak je naozaj, ako som povedal, tak potom je otázka na ten orgán vlastne, ktorý o tom rozhoduje, čiže tu nejakú ako radu riaditeľstvu, tých direktorských saviek, ktorý vlastne o tom hlasuje. Poslanci, skrátka, každý z vás, vy ste stotožnení s takouto situáciou, alebo chcete urobiť niečo preto, aby sa to zmenilo? V tom prípade zase, ako to tu bolo povedané, pán zástupca školy povedal, finančná komisia nefunguje už 2 roky. Marta Hankovičová pravila, poslanci, keď sú aktívni, tak tú prácu robia. Tak otázka je skôr, my ako poslanci, ako ja keby som bol na vašom mieste, tak si položím otázku, urobil som dostatočne preto, aby sa na bázi, na úrovni koncepčnej vyriešil tento problém. Nie tak na každom zastupiteľstve, aby sa riešili tie čiastkové problémy. Takže skôr o tomto to je. Teraz pravím, Juraj, nie je to o tom, že či v tomto roku ako prišlo menej financí, viacej financí, pretože do tej doby, pokiaľ sa správne nenastaví ten systém toho fungovania, tak vždy sa budeme dostávať do tejto situácie. A vôbec ako teraz nespochybujem to, že či tam tie peniaze sú, nie sú, či to bolo správne vyplatené alebo nie. Skôr videl tú koncepčnú záležitosť o to, či máme nejakú víziu alebo chceme, aby to fungovalo. Presne tak chceme a takisto to môže potvrdiť aj kontrolor, že snažíme sa sledovať tie účty, že vlastne koľko potrebuje tá obec na ten chod, to minimálne, ktoré musí mať a čo musí rátať aj s niečím, možno niečo vyhoviať na sebe, ktoré sa príklad nemôže zaplatiť z toho rezervného fondu a nastaví sa to, ale nedá sa to spraviť nie. Dobre, tak posledná otázka, čo preto už bolo urobené a čo preto bude urobené, aby to bolo nastavené, čo najvyššie, aby sa museli škole niečo zrušiť, prípadne čiastočne nezabieť, neobmedziť jej činnosť, čiže orgánu alebo časti, za ktorú nesiete zodpovednosť vy ako vedenie obce, čiže obecné zastupiteľstvo, každý poslanec plus starosta ako štatutár.
Tak je momentálne ešte jedno riešenie, že by sa teraz prídu podielové dane, že by sa navýšila tá suma, aby sa vykrylo to, čo potrebujeme, a potom sa to zoptimalizuje. Super, Juraj, našiel si riešenie zase nejakej čiastkovej veci, alebo pán kontrolor. Ja sa pýtam, čo bolo urobené preto, aby sa to koncepčne vyriešilo, či je nejaká stratégia, kde by možné si ju pozrieť, aby sme vedeli, že do budúcna, jak sa bude hospodáriť v tejto obci. Stratégiu a koncepčne sú rozhodnú zo školy. To je jedna z našich. Nie, naopak. Musí sa analýzovať celé. Naopak. Stratégia, to najvyššie, to musí byť spod toho, kto o tom rozhoduje. A škola je iba vaša podriadená zložka. A ja nevravím teraz po nejakej koncepcii po vzťahu k škole, ale po vzťahu k hospodáreniu celkovému v obci. Aj po vzťahu k občanom, k obecnému majetku a tak ďalej. Na obec ma schválili nejaký dokument, čo sme tu schválovali. Dobre, uzavrieme to takto. Pozrite sa, viem, aká je situácia, zoberme to teraz takto. Hovorím, pán starostca, príjmu podielové dane, skúsme to teda tak, že navýšili, aby to dostali zatiaľ riešenie, ak hovoríte čiastkové. Ale pán Smolár nastúpil do rýchlika, rozumiete, šinkanzen, on to nerobil, on to nestanovoval pred 4 rokmi, takže nemôže vám na to odpovedať. Hej? Takže teraz on nastúpil a už to musíme teraz dobojovať, ale neviem prečo o tom nevypráva, ale my každý deň niečo sa tam hasí. Neviem, nerozpráva o tom, neviem prečo má nejaký dôvod, chodí na kontroly, dostávame pokuty, aj na to treba, lebo predchádzajúce vedenie toto mrvilo. A on to teraz musí chodiť a ženy. Neviem prečo o tom nevypráva, ale proste je to tak, aj na to treba nájsť peniaze. Rozumieme sa. Čiže jemu teraz on môže, sa do toho len vzniká. Takže tú koncepciu sa pripravuje, ale tu nás sa zatiaľ len hasí a rieši sa čiastkové úlohy, čo príde deň, týždeň, mesiac a tak ďalej. Áno, ďakujem za váš názor, pán kontrolór. Nespochybujem ho, ale moje pochopenie vedenia obce je, že vedenie obce má dve zložky. To je osobná zložka, čiže štatutár a kolektívny orgán, ktorý je rozhoduje, čiže obecné zastupiteľstvo. A myslím si, že každý, kto chce byť v takejto funkcii, tak musí vedieť, čo tam chce. Áno, a v tom vrátanie aj toho, čo chce, akým spôsobom chce fungovať, chce pomôcť tej obci. Čiže to, že pán Smolár je teraz zastupujúci starosta od januára, áno, tomu rozumiem, je v inej funkcii, ale vo vedení obce nie je prvý rok. Vo vedení obce je, ak si správne pamätám, dve volebné obdobia? Druhé volebné. Áno, takže to sú 8 rok. 8 rok, takže ja si myslím, že za tú dobu už dokáže človek pochopiť, že chce mať nejakú koncepciu a chce, aby to fungovalo. Zase, možno sa mýlim, ja som aj, ja ako, nikdy som nebol ani starosta, ani poslanec. To si myslím, že každý z nás tu je chce, aby to fungovalo, preto tu aj sedí. Ale ako hovoril pán kontrolór, nie je to všetko tak, ako by sme chceli. Je, pravda, že zvonku to vyzerá všetko ináč. Keď som išiel do funkcie, tiež som si myslel, že tam niečo uhladím, uhrabem a som sa zahrabal. Asi tak. Takže asi tak vám poviem, že zvonku to naozaj vyzerá ináč. Môžem vám povedať aj malované, ale vznútra je to diametrálne. A to ja mám mesečne návštevy, áno, aj hovorím kontrolu, nehovorím o tom, lebo neprináša to dobre svetlo proste na tú obec, ale keď teda chce, tak to poviem. Chodí neustále na policiu, lebo tu si niekto stále vymýšľa nejaké proste fabulácie, trestné oznámenia na obec, na mňa konkrétne. To je na kontrolóra, na poslancov a to je jedna vec potom. Úrad pre verejné obstarávanie, takisto, detko, nosíš doklady, chodíš tam vypovedať, to tam uhrávaš. Takže nemôžeš sa ani kompletne venovať tej svojej činnosti, ktorú
Normálne, keby toto nebolo, tak funguješ úplne v pohode. Ďakujem, že to tu odznelo, pretože veľa občanov, ktorí treba sa ani neprídu na to obecné zastupiteľstvo, tak ani nevedia, že čo všetko sa tu rieši a že tieto nepríjemnosti, o ktorých hovoríš, sú spôsobené niekým iným. A možno by bolo dobré ako to zbilancovať, že čo bolo spôsobené predchádzajúcim vedením a čo ako nemôžeme urobiť súčasným vedením, pretože ako pozerám sa na to, realisticky o chvíľu máme voľby. A chceme, aby občania mali nejaké pochopenie toho, čo sa urobilo, prečo sa to urobilo, alebo čo sa nestihlo urobiť a prečo sa to nestihlo urobiť, alebo im necháme ich v tom plávať, že však každý má právo ho rozhodnúť sám, ale keď tú informáciu zkrátka nemá, tak asi nedokáže sa veľmi objektívne rozhodnúť. Takže z tohto dôvodu ja som veľmi vďačný za túto informáciu a myslím si, že tieto informácie by mali odznievať, to je prvá vec. A druhá vec, ktorú som chcel povedať, keď tí Juraj napríklad, alebo poslanci nemajú dostatok času na to, aby riešili veci napríklad so školou, čo je akceptovateľné. Zase neberte to ako, že vám chcem s týmto obviňovať alebo čo, ale skúste sa žiť do tej úlohy vlastne toho správcu vašej podriadenej zložky, ktorý už tu stráca nervy vyslovene, keď musí kričať a musí takto emotívne reagovať, že asi fakt tam nie je asi všetko v poriadku. Takže keď nemám dosť času, aby som riešil ani svoje základné povinnosti a môj podriadený mi bombarduje na hlavu, že akože tu je nejaký problém a vypuchne to, tak by som mal asi vypočuť ten jeho názor a nejak ho skoordinovať s tým, aké sú možnosti. Týmto by som to asi uzavrel ako ten môj príspevok. Ja som veľmi rád, že tu odoznili niektoré veci, že dúfam, že občania, ktorí prípadne si to do záznamu pozorujú alebo ktorí sú tu, trošku pochopili, v čom je bez zakopania, ako sa hovorí. Ďakujem za príspevok. Ja som si nevykázal doteraz dopredu preto, lebo tie veci ešte nie sú uzavreté a nemám rád také veci, že pokiaľ to nie je uzavreté a konečné stanovisko, tak informujem priebežne o tom pán poslancov a to, ak už oni naložia svoju informáciu, tak to už je na nich. Ale zatiaľ to nie je uzavreté, tak proste nemám tak potrebu o tom hovoriť. A niektoré pokuty, čo obec dostalo uzavreté, sú a opis mohol byť rozprávať. Môžeš, Juraj, povedať tam, čo nám hovorí reálne? Percentuálna pokuta v úvod. My by sme to môžeme rádi, že aj vidieť, že to má pekné situácii a pohoď. Tak ja som toho názor, že to je toho zapotné. Nene 4, čo je vôbec reálne. Áno, akože bola uzavretená jedna pokuta, a to za vedenie obstarávania ohľadne hasičskej zbrojnice. Tam nám vyhodli pokutu 800 eur, ale pokiaľ teda vôbec uznala tie pochybenia, ktoré boli ako relevantné, tak z hľadiska toho zákona sa vybojovalo polovičku. Že sme zaplatili 400 eur. Ale teraz je prípad druhý, ktorý je tam, a to sú odpady krátkochvíľ, a tam nám hrozí 5% z tej zákazky. Pokuta, lebo tam evidentne, akože sa porušilo verejné obstarávanie, lebo žiadne nebolo. Takže to ešte nám nevyčísli, lebo teraz to bude riešiť správny orgán, ktorý nás teda vám oboznámi s tým, že aká tá pokuta bude. Ešte povedz mi, či pre teba, aj tam nám bolo krátené z dotácie, z dôvodu, že verejné obstarávateľ, čo bolo vôbec teda, alebo si zaplatila verejného obstarávateľa, tak z ktorého vybrala druhého. Že ešte budú ďalšie veci, ale to si ešte nechcem hovoriť, lebo ešte... Tak, nejsme ešte ukončili. A výnos dane, čo máme informácie z Osmosky, ktorá akože rokuje s vládou a teda je ten orgán, ktorý zastrešuje obce, tak máme už informácie, že sa to bude krátiť 80 eur na hlavu. To je nejaký cca 127 000 eur na našu obec.
ktorou sme akože išli do boja, keď sme robili rozpočet a teraz nám niekto po tej ceste tí peniaze proste nedá. A ako vieme, tak rozpočet obce musí byť vyrovnaný alebo mierne prebytkový, ale nemôže byť minusový, lebo ideme potom automaticky do nutenej správy. Takže s týmto ešte my budeme bojovať, si myslím, a poviem potom v rôznom, že čo som akože, nejaké veci som začal robiť, aby sme teda vedeli ešte viac šetriť a podobné veci. Ale to sa netýka tohoto rokovania, to zase predbieham na budovosť. Ja som sa nikdy nebránil žiadnemu rokovaniu s nikým, ani s pani riaditeľkou, čiže určite keď si k tomu sadneme, dáme hlavy dokopy, tak nájdeme riešenie. Ja som si sadneme a nájdeme riešenie. Dobre, sa
povedzte dobre, nie teda tie financie, je koniec roka, školský. Čo to zastupiteľ, že si sadneme a poviešime. Znamo bolo. Oni nemôžu aj robiť aj ešte peníze hľadať takto. To potom je na nervy. Dobre, máš či niekto k tomu niečo? Dobre, tak sa ešte opýtam. Záverečný účest v obce, záverečné hospodárenie. K tomu nemalo niekto nič. Hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v Horskom svetu, ktoré schvaľuje záverečný účest obce a celoročné hospodárenie bez výhrad, kto je za? Kontrolovať jeho prácu a
spraviť, alebo teda musí spraviť. Takže myslím si, že aj v tomto smere to postupí ďalej. Budú zase nejaké výsledky. Dobre, takže mám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetovi bude vedeť nadobne návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na druhý polorok roku 2022, kto je za. 8 poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Ďalší bodom číslo 7 je pošta. Takže pán Černáš sa hlási, prosím.
využiť od demokratické strany alebo na to ostatné. Dajte si mikrofón, kúsa, lebo vás nie počuť. Marti sa tu schválilo na obecnom zastupiteľstve, že obec poskytne pozemok. Chcem sa opýtať, v akom stave je toto poskytnutie pozemku, lebo bol som oslovený, poviem, pokrytujem ešte teda veci, že som bol oslovený skupinou občanov, ktorým sa toto nepáči, aby po obci vedalo 12 alkoholikov alebo Alzheimerov. A skrátka, keď vám tu občania dnes som podpísal, že sú proti tomu, že vy budete robiť. No, to sa vás pýtam ja, že kde v centre obce bude postavený nejaký pojem, tak som sa dozvedel z toho uznesenia, ja to neviem. To sa týka tej žiadosti, to Moravského svetového náhradu, to sa to nebude počuť. Zatiaľ to je iba v tom, že sa schválilo to uznesenie, ďalšie rokovanie neprebehlo, rokovanie by teda mal začať tá DSS-ka. Oni poslali iba ten návrh, to, čo už poslanci videli, a aj teda predložili to teda, že čo by sa tam nejakým malo diať, ale ten zámer, ale ďalej... Čiže boli tu stretnutia v kultúrnom dome, pokiaľ si nebol teda bohužiaľ, ale na všetko boli ochotní odpovedať. Pani Lopatníková tu bola na zastupiteľstve jedenkrát. Za každým povedala, kto má akékoľvek pochybnosti, kto chce nejaké informácie, kľudne ju môžete kontaktovať, ona všetko vysvetlí. Boli tu zvucky, bola tu celá komisia, tu ide len o to, že kto chce mať tie informácie, ten ich určite má, kto má záujem to pochopí, to pochopí. A kto chce vykladať už zase túto retoriku, že tu bude 12 alkoholikov behať, ako prepáč, ale ja vám som v zásade proti takéto retorike, v tejto deinstitucionalizácii. Ja som bol poslovený dosť ostatnou teda veľkou skupinou občanov, ktorí po mne žiadali, aby som to spísal, ako nevenoval som mu pozornosť, ani som odhodal som mu nebol, vlastne vás pozrieť, či ste zdraví, živí, ak sa máte. A vlastne som sa o to začal zaujímať, myslím som vlastne, že ste také úplne prijali v marci. A tak sa to by som vyšiel. Ale začal si z nesprávneho konca, pretože dôležité je, keď chceš vedieť, čo znamená deinstitucionalizácia sociálnych zariadení, je najlepšie sa opýtať na ľudské, čo je to za projekt, čo to pre obec obnáša, aké sú tam rizika, toto je základ, kde by si mal začať. A to, že teď nejaké ľudia oslovia, my sme boli radi, aké aj nás oslovili teda. My sme boli na tú sredovňa, sama svoja, ale my sme tu pre nich. My sme tu pre nich a my sme nimi volení. Čiže my sme tu pre nich, aby sme im zodpovedali otázky. My sme sa nikdy nebránili zodpovedať otázky, na čo vieme na to odpoviem. A takýto rečníku, že bude tu behať 12 alkoholov, toto si naozaj vyprosil, toto sa mi nepáči, pretože o tom toho projektu opazne je. Ktorý v minulosti riešili pacientov vo veľkých levároch a riešia vlastne aj to. A mne to prvnú
potrebovali zareagovali týchto občanov, lebo to zlobaníci zo zdravotného hľadiska by to vedeli vysvetliť, nie ja, nie som lekár, aké silné lieky berú na Alzheimera, Parkinsona, alkoholistické, skrátka sú tam nejaké lieky, čiže je to problematické na táto vec, že či tí ľudia budú vôbec schopní, okrem toho z toho projektu som sa dozvedel, že budú poskytovať 4 hodiny služby pre obec, pretože neviem, či sú toho schopní, a skrátka výkladná obava skupine občanov. Takže ja chcel aj vedeť, že takýto problém vlastne prijatím svojho uznesenia môžete vyrobiť. Ja práve preto vyzývam teda občanov, ktorí sa zaujímajú o takúto vec, aby prišli sem a pýtali sa priamo, pretože práve z tohoto dôvodu vznikajú potom takéto dezinformácie. Ďalšia vec je to, že kto bude schopný obývať v takéto zariadenie, opäť na posúdenie odborníkov, a k tomu sa my nemôžeme ani nevieme vyjadriť. Ale to my nebudeme rozhodovať o tom vyslovene lekárstvo. Celé uznesenie bolo o tom, že sme sa dohodli na možnej budúcej spolupráci, to bolo všetko. Thank you.
bude to hodine na to, to je všetko, lebo nikto z ktorými sa nepríde riešiť dohoda, to keď vlastne povedia, že to je niekto dohoda, to je vytáhne, každý má papier, že je nesložkárna, čiže policia, policia, očetie, práci, nič, no to je všetko, budete ich musieť tady vtrkieť, práci, to je všetko. To je to, že údajne, povedal si údajne, pokiaľ máš nejaké informácie, tak prídeš s orgánmi či inými na to, nebavme sa o tom, že údajne niekde sa niečo deje, keď sa niekde niečo deje, naozaj orgány činné na tom námedu. A za ďalšie, toto sú naozaj také informácie, že čo bude, keď bude. Ale ešte nie je. Pokiaľ chceš mať informácie... Víš, čo sa v republike stále vie, že nemáme istotu týček. Nemáme nikdy, že to sú ani zmeny zvedenia. Kto nám čo dá? No, tak to je možno, že takisto. Ale Milan, bolo stretnutie a nie jedno, ale boli aj na zastupiteľstve sme to riešili, čiže keď je nejaký záujem, prečo tu ľudia nesedia, prečo sme sa tu o tom nebavili? Pani Opatníková sem prišla, bola tu neskoro do večera a povedala, že to vám zodpoviem, tu není čo tajné. Ja to počujem prvýkrát, ale mám z neho pocit, že chce niečomu predísť, nemyslí to vezme. Ale my chceme tomu predísť, my sme takisto najprv, kým sme začali tieto veci riešiť, tak sme sa rozprávali, že čo to, čo nastane, keď sa občania dozvedia túto situáciu. A presne sa má začať inak, a nie, že 12 opitých nám bude chodiť, čo 12 rokov. To je to najvyššie. To je vyrodené, ale tak. Z druhej strany takisto ten štát sa bude zbavovať kompetencií, takže bude to hádzať na obce, bude to už teraz mať páte to, že dostaneme menej peniazy. Sú na to aj súkromné sektory, ktoré robia tieto veci a venujú sa práve takýmto klientom a aj preberajú veľmi veľkú veľký podiel takýchto zariadení. Myslím, že sú úplne na tom aj čas zle, keď nám od pani riaditeľky bola napríklad ponúknutá pomoc, že tie klienti by nám napríklad mohli prosiť v dedine alebo ja neviem, rôzne práce, že to by akože riešil takéto niečo, keby fakt, ako hovorí pán Čermák, boli na to tak zle a starajú sa v podstate aj o ten veľký pár, ktorý tam majú, ktorá sú mňa, ja osobne som sa tam pozrieť a robia si to tam, oni si to tam upravujú, nerobí to žiadna firma. Takže ja som si to osobne uvedel, že je to tak. Starajú sa o tých chlapov po väčšine ženy, takže si myslím, že sú nejaké bolesti. Pre chlapy, aby ste nezabudli, pani poslanci, že vlastne, ale sú to chlapy, aj ktoré vlastne Putin budú smerovať k tomu, že budú vám tu stále opravovať ženy umiestnené v Dunajskej TSS-ke. Budú im tam výska, bola budú skratka, mám problém tí zamestnanci, aby ich oddiali, ak sa spojí uplašiť. Takže ja vidím takú perspektívu, čo tu budú a tak ďalej, takže práve
ja môžem hovoriť o svojej skúsenosti a preto, aby sme vedeli, ako by to bolo tu na, tak by sme mali mať podrobné informácie s tým, že obec by mala mať možnosť nejakým spôsobom spolurozhodovať o tom, že napríklad o odpotných chovancov alebo zverencov klientov alebo niečo tak nejaký takýto mechanizm, ktorý bude v priebehu tej spolupráce alebo tej nejakej zmluvy, ako tam zakotvený, tak si myslím, že máme celkom dobrý mechanizmus na to, aby sme predišli nejakým krizovým situáciám. My sme presvedčení o tom, že než sa k takémuto niečomu vôbec dostaneme, tak nie je problém vyvolať niekoľko stretnutí na to, aby sa aj občania informovali o týchto veciach kompetentných, takže ja by som toho absolútne nebral problém momentálne. Tam sa nič nezatajuje, všetko je oficiálne. Aj pani Lopatníková, tu hovorím jednejkrát na zastupiteľstve, prosila ľudí, ktorí by mali pochybnosti, aby ju kľudne kontaktovali. Absolútne bez problémov. Takisto tu boli aj zástupci vlastne veľúcejší, aj všetci by komunikovali a vysvetlili všetko, jak to funguje v zahraničí. A oni sú podľa nejakého vzoru, oni nevím, že sú nič nové, lebo sme to všetko to niečo vymýšľali, ako je pán Blažek, že už je vymyslené a funguje to niekde. Takže oni iba idú toľko cestu, ktoré ja myslím. Máš čo niečo? Zadujeme túto tému. Keď už nemám nič niečo rozného, tak potom ja chcem informovať všetkým aj poslancov, že okresná sa technica skore žalúcov bez Morských svetí, so sídlom Morských svetí Jur, práve zastupený spoločnosťou Lindem Látor s Jarozovým Bratislava proti žalovanému Lukáš Zahálka, pýtom Morských svetí 753, o vypratanie bytu rozhodol do výške náhrady pro konania rozhodov tak, a to, že žalovanie povinne zaplatiť náhradu pro konania vo výške 5349 rukám právneho zástupu žalovcu do 3 dní od dňa právo platnosti tohto uznesenia. Ďalej žalovanie povinne zaplatiť náhradu pro konania vo výške 113,39 rukám právneho zástupu žalovcu do 3 dní od dňa právo platnosti tohto uznesenia. Toto rozhodnutie bolo vydané v sedmici dňa 22. júna 2022 vyšším sedmým radníkom. Ďalej chcem informovať občanov, lebo poslanci už túto informáciu dostali, bo na základe podnetu bývalé zástupkyne obce Marty Lankovičovej a obce zásadný podnet na generálnu prokuratúru, a to konkrétne na preskúmanie postupu krajskej prokuratúry Trnava. V tejto veci bolo rozhodnuté generálnou prokuratúrou a to spôsobu vyplnenia podnetu. Tento podnet sa týkal s postupom krajskej prokuratúry Trnava pri spätzatí upozornenia a okresnej prokuratúry Senica spisová značka PD 122/21/2205/1 zo dňa 1.12.2021. Išlo o stanie sa funkcie zástupkyne starostkej obce Marty Lankovičovej, ktorá bola prijatá bývalou starostkou Áno, takto pílovo. A išlo tam takisto o negovanie uznesenia obecného zastupiteľstva ohľadne zvolenia mojej osoby za zástupcu starostu obce. Tomuto vám krátkosti prečítam iba dva okrky. Ostatné potom bude zverejné, takže môžete si pozrieť na obecnej stránke. A prokurátor generálnej prokuratúry píše, že v danom prípade sa nestotožňuje s postupom krajskej prokuratúry Trnava, ktorý vyústil do podania protestu prokurátora. Zastáva názor, že na podanie protestu prokurátora krajskej prokuratúry Trnava spisová značka KB 40/22/2200/3/2022
neboli spojené podmienky a preto predmetný protest prokurátora nepovažujú dané veci za dôvodný. A takisto uviedol, že vzhľadom na vyššie uvedené považuje aktuálny stav, kedy obecné zastupiteľstvo zvolilo magistra Juraja Smolára za zástupcu starostu obce za súlade so zákonom a z toho dôvodu som nezistil dôvod na ingerenciu generálnej prokuratúry SR v rámci jej nepresnej pôsobnosti v danej veci. Z tohoto vyplýva, že generálny prokurátor potvrdil to uznesenie obecného zastupiteľstva o uvedenie. Ale v podstate správny postup obce alebo respektíve obecného zastupiteľstva, ktoré keď sa vzdala starostka mandátu, bol ako jediný orgán obce a riešil vzniknutú situáciu podľa svojho vedenia a svedomia, to sa v podstate potvrdilo. Takže toto upovedomenie potom bude zverejné, môžete sa vytvoriť celom rodinu. To už je zverejné, už je? Je, už je to aj zverejné, áno, vlastne je. Ale to by ho nevedel. Ale napísal to námestník generálna prokurátora. Ty si povedal, že generálna prokurátora. On som dal. On povedal, že prokurátor generálna. Generálna prokurátora vyhal. Vyhal, áno. Ja som nemenoval. Je to prokurátor, generálny prokurátor. Áno. A jedno je, ako má funkciu a pozíciu. Nemá spor, si ho vyforme. Tak, presne. Takže ešte informácia o činnosti je od posledného obecného zastupiteľstva za mesiac jún. Takže bolo vykonané pracovné stretnutie s Romanom Rotom ohľadne jeho stavebného zámeru, ako by sa plánom pred súkromným účelom. Ďalej bolo vykonané pracovné stretnutie s lesným hospodárom Juliánom Rábovým a pracovníkmi okresného úradu Senici, pozemky a lesy, a to riaditeľom inžinierom Pavlom Hrnčiarom a inžinierkou Bárkovou Malárovou ohľadom posúdenia a žiadosti na finančnú podporu pre okresné lesy. Okres úrad Senici, pozemky a lesy a následne po splnení podmienok doručil žiadosť o podporu, ktorú vyhlásila pomôcodárstva platobná agentúra v Bratislave. Následne bola žiadosť o podporu osobne doručená na podateľnú PPA. V súčasnej dobe je žiadosť v procese posudzovania na PPA. Musela obec ešte doplniť nejaké materiály, ktoré predtým nežiadali, ale dodatočne si o ne požiadali. Takže to sme ešte doplnili a teraz to je v procese posudzovania. Ďalej bolo vykonané pracovné stretnutie s Luciou Mackovičovou, konateľkou spoločnosti Solubet, SR ohľadom dodatku číslo 8 poistnej zmluve Business Plus, a to poistenie majetku a zodpovednosti za škodu číslo PZ 8093013162 a poistenie ČSOB poistenie. Bolo vykonané pracovné stretnutie s inžinierom Lubomírom Plánkom zo spoločného stavebného úradu Senici ohľadom zahájenia stavby rodinného domu Martinom Kovárovom s manželkou a vykonanie štátneho stavebného dohľadu, a to posúdenia nepovolenej stavby príspevku na pozemku stavebníka Petra Opalka. Bolo vykonané pracovné stretnutie s inžinierom Františkom Handliákom z úradu verejného obstarávania Bratislave ohľadom osobného predotovania a protokolu výsledku kontroly dodržiavania zákona verejnom obstarávaní a v veci kontroly postupu verejného obstarávateľa vôbec Morský svet Júr číslo 690 o uzavretie zmluvy, výsledkom ktorého bolo uzavretie zmluvy o poskytnutí služieb zo dňa 29.6.2009 zo spoločnosti OMDK Caterpillar, Morský svet Júr 820. Ďalej bolo vykonané jedno pracovné stretnutie so zástupcom spoločnosti Urbárkovi a Inšpikcia. Ďalej bolo vykonané pracovné stretnutie s pánom Čermákom spolu s iným posledovadom druhej fázy spevnenia brehu jazierka Liny a takisto vyčistenia okolia jazierka Jama.
Ďalej bolo vykonané pracovné stretnutie s inžinierom Rudolfom Okrisalom ohľadne doplnenia dokumentácie na zabezpečenie obrany štátu a ohľadom evidencie občanov Ukrajiny v systéme EPSIS. Bolo vykonané pracovné stretnutie s inžinierom Zoltánom Kralinom, stavby vedúci týmu výstavby telekom sieti Západ ohľadom reformačných prác vykonaní na obecnej infraštruktúre po rozsúpavke optického kábla. Jedna fáza už sa vykonala jednou firmou, ešte druhú fázu má vykonať ďalšia firma, ktorá má ten väčší podiel tých oprav. Ale to už si bolo dávno? No dávno bolo, len jedna už to spravila, a druhá ešte nie, takže kvôli tomu bolo vykonané vyvolávanie stretnutie. A dali termíne? Dali termíne? No zájatný to je bola, že keď ich príde, lebo oni to potrebujú schovávať, aj to by ich záujme, Ďalej bolo vykonané pracovné stretnutie s inžinierkou Janou Pitovou, obchodnou zástupkyňou spoločnosti Tyson, inteligentná energia za účelom vykonania bezplatnej analýzy energetických dát obce v oblasti dodávka a distribúcia elektriny. No a najnovšia správa objasná dnes bolo na parkovisku pred kultúrnym domom nainštalovaný zrkov od spoločnosti Pachyta Slovakia. Tento zrkov má 40 rôznych veľkosti priehradie na vyučovanie príjmaných zásilok. Obchodný zástupca Pachy Mihaly uviedol, že zrkov bude plne funkčný od pondelka dňa 4. sezóny 2022. Mesiac. Júni to bolo zrkov riešené. Ešte tú vlastnickú zbrojňu, to tam bude ako ďaleko. Či sa pán Paška ozval, či nám ten alarm vrátil? Ne, pán Paška vám neberie telefón, ani so mnou nekomunikuje, tak som poprosil pani Cvikorovú, s ňou komunikuje ešte zatiaľ, že si s ním rieši. Keď nie, tak potom budeme asi musieť postupovať. Závadne. Tak je to trestné konanie pokračuje, len ide o to, že tam boli nejaké závady, nedorobky, či to boli odstrániť aspoň, tam zatekala sa... Čiže to je súčasť toho konania. Aj tie závady, a to komunikujeme aj s ostatným dozorom, ktorý akože uznal v podstate, že tie závady tam vznikli, no ale ešte ten starostník proste tam to nemusím si uznal. A musím vám teda doložiť ešte dokumentáciu s odpadom u tej kolaborácii. No a ešte ten alarm. No lebo ten alarm bol, ja som to vysvetlila, že bol áno, že bol funkčný, tak ho tam funkčný chceme a nebudeme ho platiť zo svojich, keď bol funkčný v tom čase. On mi vtedy povedal, že ide z Košíc, že je opravený na ho v aute. A to je už vyše pol roka. Ja som to prezentoval niekoľkokrát s tým, Upravárov, ktorý akože mal to nainštalovať a ten hovoril, že nič mu proste nepriviaže, že nič nemusel. Takže čo takto už riešiť cez nejaké právne služby? Čo hovorí, že už keď to nepriešimo, tak presne právne to bude musieť riešiť. Už sa to bolo lepšie. To trestné oznámenie je podané a zase to sa ťahá, nebude to toho. Musíme si počiť. To neriešiť len my, ak vôbec riešiť to viacej obcí, lebo keď sme boli následky starostov, kde robili, tak všade majú tie problémy. A možno, že sa spojíme dokopy, aj taká možnosť tam akože bola dokonaná. A ešte podáme jednu nejakú žalobu a budeme to riešiť takýmto spôsobom. Lebo tie vady a nedorobky sú povinné odstrániť a teraz ešte záruka plynie a... Čo? Tá firma mala v podstate rozhodne viacej zákaziek a... A hlavne naraz? Všade tam niečo kríti. Tak, presne. A čo je to ešte? Územný plán, ja to sme štáli. To je na pripomienkovanie na životno prostredie. Prosím? Je na pripomienkovanie na životno prostredie. Jaké je nejaké časové? No, časové... Je tam 30 inštitúcií, ktoré sa majú k tomu vyjadriť a niektoré majú lehoty besed, niektoré 2 mesiace, takže... Koniec júla by mala byť tá hraničná lehota, ktorý by sa mali vyjadriť. Tak kde sa nažiadli tento plán?
Je len zvenicie, alebo je niekde zverejnený, ako územný plán, dá sa voľne nahliadnúť niekde? No na to myslím, že bolo učená lehota, ktorý sa dal nahliadnúť. A jedine uličie. Okresný úrad Senica, ktorý sa posedia, oni tam mali zaslanú dokumentáciu, takže... Môžem ešte? Keď bol ten bod posledné, ktorý je tu ukončený, ja som chcel len krátky podnet, poprosím na titula, ktorý si zapísala podnet od občana. Bol som na Fontáne, tam je ten mostík vlastne a tie dosti sú v dezolátnom stave, že hrozí tam riziko zranenia detí, keď vám to inak povedete, čiže buď vymeniť tie dosti chýbajúce, zmité chýbajúce, alebo celé to vymeniť by bolo vlastne najlepšie. Dobre, to je taký podnet. Ďakujem za podnet, vieme o tom. Týždeň dozadu som to riešil s pracovníkom obce, si to pomeral, chystajú si na to dosky a vyvinúť sa. Lebo bolo to plánované kvôli tomu, že mal tam byť pech Jurským parkom a teda prežiť sa cez ten most a takže poriešiť sa tam. Viem, že tam je vnité a 5 dosah je tam dosky, ktoré sa treba vyvinúť. Ako to máme s účinnosťou Fontány, lebo ja som to z dôvodu nedostatku finančných prostriedkov zastavil minulý rok, povedal som pánom, že nemáme na to peniaze, ako to dopadlo teraz tento rok. Vidím, že Fontána, na Fontáne boli nejakí ľudia tam pracovali. Áno, Fontána sa spojaznila, náklady, ktoré boli v minulosti, sa znižili o 2 tretiny, keď prídeš tu presne po mým koľko to je. A nakoľko tam je teda technológia, ktorá musí byť v prevádzke nejaký čas, tak sa to spustilo teda, že bude to pre, aby sa to neznehodnotilo v podstate, tak sa tá fontána spustilo. Ako to bolo riešené s farbou, lebo minulý rok mi pán povedal, ako to natieral na modro a tento rok som išla ošarpané, to je celé, čiže či to v rámci záruky aj natrel na svoje náklady. Lebo minulý rok povedal, že to bolo natierané, nie na modro. A tak čo to je za farbu, keď na Fontáne na po jednej sezóne, ani ne celej, už to je celou šarpané? Tak to môžeme, zistiť, pretože máme veľa informácie, že to máte rovno. No. A môžeme sa povedať, že... Ešte je svetielka, tam chcel dávať. Neviem, aké to vyzerá na tom šarpanom teraz. Svetielka, to už neviem, ale hlavne sa odvietra tá šachta menší od predných obvodov, tá strojovňa, lebo tam vzniká veľká vlhkosť a tam sa nenamotujú proste tie mašiny. Ja by som skôr zvážila zmysel tej fontány, či tam nemám aj keby prišiel nejaký lepší projekt alebo nejaký lepší nápad, že by sa to zrovno alebo v tom obračil, lebo nejaký nie je zmysel v tom. Odpadky tam hádžu, po prípade sa tam niekto kúpe. Stále, tak si nemyslím, že by to bolo určené. Tak udržateľo z projektu už padla, čiže vieme, mohli by sme si teoreticky tam niečo možno efektívnejšie. Dobre, môžeme si to prejedať na pracovnom úrade. Keby mal niekto nejaký nový nápad, aspoň. Lebo každý rok platí za fontánku také peniaze tiež. Dobre, takže týmto ukončujem dnešné 36. ročné zastupiteľstvo. Ďakujem všetkým poslancom.